No, nachádzame sa už na jazierku, na ktorom je asi 3 cm ľad. Ešte pred 2 dňami som po týchto oných liezol až tam dozadu a tam som si urobil dierku, chytá ryby, uvidíme čo to, či ma to teraz vôbec udrží. Čapicu si nechám. Jak chceš. Tu je kokos, ale nemuselo by tak one pofúkovať. Veď je krásne počasie, čo ty Krásne trepeš? zamračené počasie, trošku nám tu pofúkuje, toto bude... No aj Vačo si mi mohol zebrať debil. Povedal, že sú tam také deky, ty mi zeberieš najmenšiu. No ideš na to, nezahováraj. To ma udrží. Daj mi kameru. Nech sa páči. Prvý priechod cez toto ľadové. Idem po tomto, aby som nešiel hneď do vody. Dobre. No je dobré, že? Počkej, kam to dá? Dobre. A to bude takto dobre. Otázka. Okamžik pravdy. Nestraš šťapky. Toto ma neudrží. Drží. Toto ma neudrží. Drží. Však to celé jazero púka, ty. No chod do toho, nesmiem to tam ostať, drevo. Musíš to vziať. Čo ti hráme, to ma neudrží. No, čo si za vojaka? Však na tom je 5 cm vody. Krása, vidíš, že to ide. Tu teče voda. Potápam sa! To je ono! Ťahaj to von z vody! Už keď si tam! Počkaj, ty musím... To je ono! Ešte ti tam ostanú! S sebou máš, drevo! To je hrabe! To je hrabe! Na sebou máš drevo ešte! To je hrabe! Poď sa ti pozerám! To sa nedá! Skáč! Tak, hýb sa! To menšiu deku si fakt nevie to zebrať, ty Hýb sa, musíš sa hýbať! Tak, to je ono! Jak Bear Grylls! Ale podarilo sa nám to dať aspoň na ten betón. Trošku zima tu je, no.